za 3 relácie, ktoré sa ti podarilo zvíťaziť, 3970 eur na konte. Ale chceme viac? Klub Austona Matthewsa so 69 gólmi najlepšieho strelca základnej časti. Toronto Maple Leafs. Populárny maďarský kreslený seriál, v ktorom prepožičala hlas Paule. Miazgovci. Prečo som si nevzala pištu Hufnagela, hovorievala. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.